Moje meno je Adrian a ja vás vítam pri úvodnom videu na našom kanáli Aďo Studenka a ako z názvu vyplýva, nebudem sám, lebo moje priezvisko nie je Studenka, ale je tu aj môj kamarát. Čau! Ktorý sa vám teraz predstaví o chvíľočku. Takže ideme vám povedať vlastne, čo bude tento kanál obsahovať. Nech sa páči, Lukáš, máš slovo. Čaute, ja sa volám Lukáš. Budeme provozovať tento kanál ja a Aďo. Ja a Aďo. No a tento vlastne budeme mať rôzne challenge, alebo predikcie na zápasy, alebo proste nejaký šport, proste pohybový kanál, ako keby sa dá povedať. A čakajte hneď, asi po tomto videu, ďalšie video. Prvé video z predikcie zo Slovanu a Michaloviec, ktorý sa dneska hrá. Píšte kľudne do komentárov váš výsledok. Máš tip na výsledok. Máš tip na výsledok? Áno, ďakujem. A ešte dneska sa hraje derby. Koho máte radšej? Slovan alebo Trnavu? Napíšte to tiež do komentára. Takže toto by bolo úvodné video, ďakujeme za pozretie, prosím dajte like a dajte odber, like a čaute!